Jedenástka je odkúpenie veľkého pozemku na Selinkách. Je to vlastne pozemok priamo susediaci s terajšou otočkou MHD. Vlastne je to po dlhom čase opäť nejaký investičný zámer, kedy nie predávame, ale nadobúdame vhodné pozemky s tým, že aj tá cena bola dobre vyrokovaná, nakoľko znalecký posudok hovoril, myslím, 75 alebo 70 eur za meter štvorcový a dohodnutá cena kúpna je nakoniec 56,5 eur za meter štvorcový. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči, dámy a páni. Pán poslanec Peterníčik. Ja oceňujem, že mesto po dlhom čase chce investovať do podmienok, aby Žilinčania mali služby relaxačné, športové a podobne. No znepokojujú ma tieto otázky. Poprosil by som na ne odpovedať. Prečo si mesto Žilina teda po dlhom čase vybralo zo všetkých pozemkov Žiline práve tento pozemok na tú priestorovú rezervu pre investičné zámery mesta? Druhá otázka moja je, či má mesto Žilina financie na takéto investičné zámery, keď aj tento pozemok sa kupuje na splátky. A tretia, či má mesto reálnu predstavu, čo konkrétne sa má na tomto pozemku postaviť. Tieto tri otázky ma znepokojujú, pretože je to dosť veľká investícia, ktorá sa bude splácať v priebehu ďalších rokov a mám úplne nejasno, že prečo to mesto takto chce urobiť. Môžem odpovedať na otázku a poviem zase celkom úprimne, aká je situácia. Súčasný majiteľ pozemku nás oslovil s tým, či by sme neodkúpili tento pozemok nazad za cenu, ktorá je veľmi, veľmi priateľná pre mesto. Z pohľadu trhových cien. Majiteľ, ja nejdem, asi má nejaký problém, nejdem to riešiť nejakým spôsobom. Jednoducho nám takúto možnosť ponúkol predtým, ako ponúkne pozemok za takúto cenu komukoľvek inému, čo som ja nesmierne ocenil pri osobnom stretnutí a tak ďalej a tak ďalej. A navrhol som samozrejme aj vedeniu mesta, teda aj ekonomickému šéfovi, aj pánovi Uleherovi, aj napokon na gremiálke, že by sme mali odkúpiť, keď tu máme takúto možnosť. A teraz možno aj bez ohľadu na to, že nemáme konkrétny investičný zámer pre tento pozemok v tejto chvíli. Ale keďže v minulosti dochádzalo k zásadnému odpredaju všetkého, čo tu existovalo, a dnes mesto nemá seriózny pozemok na výstavbu čohokoľvek. A tu je jasný územný plán, ktorý hovorí o tom, čo môže byť v uvedenej oblasti postavené. Som toho názoru, že by sme mali ísť do investície a kúpiť tento pozemok späť za zhruba približne takú cenu, ako sme to odpredali. Tam je naozaj veľmi malý rozdiel, ak sa dobre pamätám. Takže otázka, tento pozemok preto, lebo sme dostali takú ponuku. Po druhé, čo konkrétne stavať sa tam bude, neviem zatiaľ. Necháme to na budúce zastupiteľstvo, možno budúceho primátora, neviem, kto tu bude, ale odídem s vedomím, že sme urobili niečo dobré pre to mesto, ak sme to kúpili za tú cenu nazad. A v splátkach preto, lebo je pravda, že nemáme toľko peňazí naraz, aby sme to zaplatili, ale keďže ten majiteľ pozemok, ktorý ho predáva, si vie predstaviť nejaký splátkový kalendár, čomu sme my opäť veľmi radi, tak chceme ísť do toho takýmto spôsobom. Ja si myslím, že pre Žilinčanov je to ako dobrá vec. To je všetko z mojej strany. Pán poslanec Bačgon. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. I keď na záver tohoto v komisii sme to preberali, nemal som výhrady, aj tu sa to píše na záver, ale teraz mám skutočne problémy s týmto pozemkom. Vieme všetci dobre, že tá história tohto pozemku siaha niekde ďaleko dozadu. Ak vám je známe, na tomto sa robili nejaké vrty. Hľadal sa nejaký termálny prameň. Skupovali sa pozemky a mysleli si, že tam budeme mať pri Solinkách Hrajecké Teplice. Zrazu zistili, že vrt je zablokovaný, neviem koľko miliónov tento vrt ako ostalo v tej diere. A teraz ten majiteľ, neviem, kto za tým stojí, nevie, čo s tým pozemkom. Už v minulom zastupiteľstve sa ho snažili predať. Nepochodili. Tá cena je lákavá, ale skutočne, ak vy niečo nepotrebujete, tak idete s cenou dolu, to je jasné.
A tak ja mám vážne obavy, že tie peniaze, ktoré za to mesto vynaloží, že sa nikdy nevrátia. Máme tam hore lesopark a myslím, ten treba trošku teda dobudovať a dať tomu nejaký oný, ale vážne problémy má, ja som proti tomuto, nemôžem toto schváliť jednoznačne. Je to vyše 2,5 milióna eur. Na druhej strane skutočne 600 000 eur zaplatíme z ruky a my nemáme základné veci. Ja idem na mesto, žiadosti detských ihrísk, údržba chodníkov, není peniazy a my teraz kúpime pozemok, s ktorým skutočne budú problémy do budúcna. Takže ja som zásadne proti tomuto a vás poprosím teda ako občan Soliniek a predseda výboru 3, aby ste ma podporili a jednoducho aby sme tento pozemok nekúpili a uvidíme, kto bude v budúcom zastupiteľstve, nech zváži podľa seba. Ale myslím, že tuto aj kto je za to firmou, neviem, ale zrejme si povedali, idú voľby, kto vie, kto tam bude, musíme to rýchlo predať, aby sme získali peniaze späť, lebo neviem, čo s tým bude ďalej. Takže ja vás prosím, podporte to, aby sa to nepredalo. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Maňák. Ďakujem za slovo. No už bola debata aj na Mestskej rade, ale Jožko, však ja ti len poviem to, čo som aj ja povedal. Jednoducho, ak má možnosť mesto sa dostať k tomuto pozemku, je to cena, ktorú považuje za normálnu, ja zaujíma aj Soliniek, keďže Solinky, každý meter štvorcový zelenie, ktorým tam pribudne a plochy pre rekreáciu, je to pre občanov tých Soliniek. A ja to chápem tak, že v zmysle územného plánu platného zatiaľ je to územie určené pre športovú rekreačnú funkciu s istým podielom vybavenosti. A ten človek sa za to zbavuje toho pozemku, že tento zámer pre ňo nie je zaujímavý, nie je to lukratívne využitie toho pozemku. Čiže ja som sám zažil tlaky, ako predseda komisie za minulého sa núkali všelijaké všimné a čo, aby sme tam povolili zmenu, aby sa tam bytovky alebo čo postavili na tom pozemku. Čiže ak ten pozemok ostane vo funkcii zelene a voľného pozemku na využitie ľudí zo Soliniek a nič sa tam neudeje, ale bude tam jedna len zelená lúka, kde tí ľudia si budú môcť vybehnúť v lete a ísť si deku natiahnuť alebo čo, tak si myslím, že robíme veľa pre tých obyvateľov Soliniek. Ja to vítam a ja by som bol veľmi rád, keby mesto viac takýchto pozemkov kúpilo v celom meste. Ďakujem. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou pán Štrba. Ja iba na doplnenie, Jozef, ten geologický prieskum nebol realizovaný na týchto pozemkoch, ale tie prieskumy, tie vrty boli realizované o 100 metrov bližšie k lesoparku, mimo týchto pozemkov. To, čo povedal kolega Maňák, plne podporujem, pretože v minulosti bolo predaných veľa pozemkov v rámci mesta, kde sa mohli práve rozvíjať aktivity pre šport, rekreáciu a verejné aktivity občanov mesta. A za podmienok, ktoré aj keď momentálne nemáme na to, aby sme to možno zaplatili naraz, ale pre budúcnosť a pre budúci rozvoj športovej aktivít mesta, sídliska Solinky, si myslím, že to je jedinečná šanca. Takže ja budem hlasovať za odkúpenie tohoto pozemku. Ďakujem pekne. S faktickou pán poslanec Bačgoň. Ďakujem. Ja len chcem povedať, že lesopark je dostatočne veľký, aby sa kultúrne a teda športovo vyžil. Bol tu ďalší taký marketingový ťah veľmi dobrý, ktorý som začul, že keď to nekúpi mesto, kúpi to Trablsy. Prosím vás, jednoznačne evidentné, že to chcú odkúpiť. Táto firma to chce predať, lebo hej to na nič a mesto im to určite že nespraví s tým tiež nič. Ja nevidím v tom perspektívu a teda keď už máme málo peňazí, plačeme tu 4 roky, nemáme investície, prosím vás, odložme to, nechajme to, nech si budúce zastupiteľstvo s tým niečo robí, ale prečo práve my by sme teraz mali 2 mesiace pred voľbami? Nerozumiem tomu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Pieš s faktickou. Tak ako povedal pán primátor, tá cena predsi je tá istá, za ktorú to mesto predalo, čiže to zoberie len naspátek. A ja by som sa teba chcel opýtať, že prečo si teda ty súhlasil, tu je tu napísané, prečo si súhlasil s kúpou týchto pozemkov? A teraz si proti.
Jasné, časovate si. Dobre. Ďalej s faktickou pán poslanec Čelár. Ďakujem za slovo. Ja len chcem potvrdiť a podporiť teda slova pána kolegu Štrbu a pána Maňaka, lebo naozaj ja vidím ako prínosom pre Solinky, že tento pozemok sa kúpi naspäť k mestu, lebo musím aj poopraviť pána Bačgoňa, tie vrty naozaj boli robené mimo toho pozemku, ja osobne som to videl, lebo veľakrát som tady prechádzal, boli až bližšie k lesu a tieto pozemky slúžia pre občanov Soliniek ako venčovisko pre psov. Čiže chodia tam vo veľkom a ja si myslím, že ak to bude naďalej slúžiť, keby sa tam nič nevybudovalo a len slúžilo tomuto účelu, tak to bude len prínosom. Takže ja jednoznačne ako podporujem tento návrh a budem hlasovať za. Ďalej s faktickou pán poslanec Gážo. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja len k tomu tiež ako Solinkar aj poslanec za Solinky chceme povedať to, že naozaj 2 mesiace pred voľbami, akurát ten rozdiel je to, že teraz mesto kupuje a nie predáva. To je veľmi dôležitá vec, aspoň z mojej strany. A takisto si myslím, že ak to budú môcť užívať Solinkari, tak to je len a len plus. Ďakujem pekne. Ešte s faktickou pán poslanec Fiabane. Ďakujem za slovo, ja som sa hlasil dávnejšie, takže v podstate všetko bolo povedané, takže ja budem hlasovať za využitie toho pozemku a za jeho odkúpenie mestom. Ďakujem pekne. Do rozpravy sa ďalej hlasí pán poslanec Groma. Ďakujem za slovo. Keďže mám mandát od občanov mesta na 4 roky, tak určite ho budem využívať do posledného dňa a nebudem alibisticky 2 mesiace pred voľbami robiť nejaké alibistické rozhodnutia. Určite túto kúpu pozemku odporúčam, lebo je to, myslím, že do budúcnosti veľmi dobrý ťah mať takýto pozemok v tejto lokalite, ktorý môžeme hocikedy využiť pre potreby občanov. Takže ja tento návrh podporím. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte niekto do rozpravy, dámy a páni? Ak nie, končím rozpravu. Len predtým, než dám hlasovať, ja naozaj poprosím, dobre zvážte, pretože toto je historická možnosť dostať nejaký pozemok do mesta. My takýchto možností, za 4 roky takáto nebola možnosť. Prosím, hlasujte. Za bolo 21 poslancov, 1 bol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Ďakujem vám veľmi pekne ešte najmä za občanov Soliniek.